Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Daniel Bombic, známy na internete ako Dani Kolár, zverejnil otvorený list, ktorý adresoval Rudolfovi Huliakovi. V tomto liste analizuje stretnutie Huliaka s ex-ministrom obrany Jaroslavom Naďom a odhaľuje niekoľko nových skutočností, ktoré verejnosť nevedela. Prinášame to najdôležitejšie z jeho znenia, prečo verejný list. Kolár začína vysvetlením, prečo sa rozhodol zverejniť tento list verejne. Pôvodne som mal v pláne napísať ti tieto slová osobne ako obvykle, ale tie veci sú natoľko závažné, že si myslím, že ich treba povedať aj verejne. Ty si predsa dostal mandát od verejnosti a preto nechcem zverejniť našu súkromnú komunikáciu. Takto to vidím ako najlepšiu cestu, vysvetľuje Kolár. Nové informácie o stretnutí v očovej. Kolár priznáva, že pri pohľade na fotku Nadia s Huliakom bol doslova v šoku. Keď som to videl prvýkrát, mal som chuť si chytiť hlavu, ale ako som si to celé prebral, ukázalo sa, že to nie je až také jednoduché. Keď som si pozrel tvoje video, začalo mi to dávať úplne iný kontext. Fakt, že naď bol u teba ako u starostu je niečo, čo sme nevedeli, píše Kolár, čo verejnosť nevedela. V liste sa objavujú tri kľúčové fakty, ktoré neboli verejne známe. Naď prišiel k Huliakovi ako starosta, čo verejnosť netušila. Naď potreboval ochranu od polície, pretože sa ho pokúsili napadnúť ľudia, ktorí chceli hádzať vajíčka. Na fotke Naď vyzerá, že sa usmieva, ale v skutočnosti ho Huliak prijal zo slušnosti, hoci sa medzi nimi nezhodli. Hlavná chyba – nesprávny čas na reakciu. Kolár kritizuje načasovanie Huliakovej reakcie. Tvoja odpoveď mala výjsť hneď potom, ako Naď opustil tvoju kanceláriu. V tej chvíli bol ten mediálny tlak obrovský a nadvedel, že čaká na tvoj prešľab, aby to mohol zneužiť. Tvoj video vyjadrenie malo prísť okamžite, aby sa zabránilo tomu, že foto bude cirkulovať s úplne iným významom, upozorňuje Kolár. Dodáva, že celá situácia ukázala na slabé riadenie PR a že nadreagoval rýchlejšie, poučenie pre všetkých. Kolár uzatvára list osobným poučením. Poučil som sa aj ja. Chcel som na teba vypustiť obrovské množstvo kritiky, ale nakoniec som sa udržal. Už teraz viem, že vždy musím počkať na vyjadrenie druhej strany, než urobím záver, priznáva. Po zhliadnutí naďovho videa je presvedčený, že nad nie je žiadny priateľ, len človek, ktorý zneužije každú situáciu na svoj prospech. Tento otvorený list sa stal príležitosťou na zamyslenie sa nad spôsobom komunikácie v politike a ukazuje, Aké je dôležité je mať správne načasovanie a dôkladne zvažovať verejné reakcie, najmä v čase mediálneho tlaku.